Existuje nejaká nadprirodzená dimenzia? Svet mimo toho, ktorý poznáme? Existuje život po smrti? Naozaj existujú anjeli? Môžu naše sny obsahovať posolstvá z neba? Dokážeme preniknúť do starovekých tajomstiev nadprirodzená? Sú zázraky uzdravenia skutočné? Sid Roth strávil 35 rokov výskumom tajomného sveta nadprirodzená. Pripojte sa k Sidovi v tejto časti programu. To je nadprirodzené. Víta vás Sid Roth a Richard Madison a ja viem, že skoro vždy hovorím, to je neuveriteľné. Ale toto tu je naozaj neuveriteľné. Richard sa modlil za 14 ľudí, z ktorých 6 bolo v stave mozgovej smrti. Všetkých 14 bolo v kóme a všetci 14 opäť ožili. Dokonca je to tak, že som vám osobne volal a prosil vás, aby ste sa porozprávali s mojim priateľom, ktorého žena mala ťažký infarkt, bola v kóme a jej stav bol úplne beznádejný. Vy ste sa za ňu modlili a dozvedeli ste sa to až teraz pred vysielaním, že pár dní potom, čo ste sa modlili, tak začala reagovať na reč. To sa nazýva zázrak. Vedeli ste, že sa to stane, alebo to bola len modlitba viery? Pamätám si, ako som vošiel do izby a hneď ako mi pán prikázal položiť ruky na jej nohy, som začal plakať. Veľmi som vnímal Božiu moc. A hneď po modlitbe som povedal jej manželovi, Michaelovi, že naozaj verím, že pán ju z toho dostane. Ale povedzte mi o jednej osobe, ktorá bola v kóme, mozgovo mŕtva, vy ste sa modlili a ožila. Pamätám si na jedného človeka v Alabame, ktorého strelili medzi oči. Bol len žijúco mŕtvolou, lebo bol mozgovo mŕtvy. Náboj mu preletel čelom, rozpadol sa na kusy a lekári povedali, že mu premiešal mozog. Išiel som za ním, starala sa oňho jeho matka, ktorá dúfala, že snáď sa to nejako zlepší. Ale po pol roku stratila nádej. Zložil som na ňo ruky, pomodlil sa a povedal som mame, ako mňa Boh dostal zo smrteľnej postele. So zdvihnutými rukami sme začali oslavovať Boha a povedal som, budeme ďakovať za zázrak. Po 1,5 týždni mi zavolala nejaká žena, ale bol to tak hysterický telefon, že som nevedel, kto to je. Až keď sa mi ju podarilo utíšiť, tak som sa dozvedel, že to je Gregova mama. Greg sa prebral z kómy a z mozgovej smrti a pritom časti gulky má stále v mozgu. Sú nejaké choroby, pri ktorých ste mali problém, že ste museli bojovať s nevierou? Kedysi asi najťažšou vecou bolo, aby ľudia prijali uzdravenie buď z cukrovky alebo slepoty. Ale počas minulých pár rokov som videl viac ľudí uzdravených z cukrovky ako za posledných 20 rokov. Jedna z vecí, ktorá sa mi páči na tom, ako vás Boh viedol, je to, že cez svoju osobnú skúsenosť ste boli vyučení rozličným spôsobom. Viete, väčšina ľudí, ktorí veria v Bibliu, verí v to, že Boh uzdravuje. Ale tak, ako hovorievala ženina stará mama, tajomným spôsobom. Podstatné je však toto. Áno, on uzdravuje, ale musíte vedieť, ako to prijať. Vy ste mali veľa príležitostí odísť z tohto sveta. Veď už v mladosti bol váš život trikrát vážne ohrozený. Keď ste mali 6 mesiacov, tak ste spadli a udreli ste si hlavu. 6 dní ste boli v kóme a nikto nečakal, že sa preberiete. Keď ste boli 5 ročný, vášho prastrica prepadla chorobná zúrivosť. Čo urobil? Jednoducho povedané, pomiatol sa zo žiarlivosti. Posadol ho duch žiarlivosti. Prišiel do domu mojej starej mamy, aby nás zabil. Začal strieľať. Pamätám si, ako som ušiel a skoval sa pod postel. Naháňajúc starku okolo domu, 5-krát do nej strelil a potom spáchal samovraždu. Jeho zámerom bolo zabiť ju aj mňa. No ale ohľadom vašej starej mamy, tak v tomto bol úspešný. Áno, ale Boh ju vzkriesil z mŕtvych. Bol to udivujúci príbeh. Pamätám si, ako som o tom čítal.
A potom, keď ste mali 8 rokov, tak váš bratranec, ktorý asi pozeral príliš veľa televízie, sa vás snažil dostať do práčky. Boli ste v práčke, bola to sušička a on ju chcel zapnúť. To neurobil on. Hrali sme sa spolu na schovávačku a ja som vliezol do veľkej priemyselnej sušičky. Potom tam prišli nejakí ľudia, uvideli ma v sušičke, pritlačili dvierka a jeden sa ju snažil zapnúť. Zúfalo som búchal na okienko, až kým priateľka toho muža začala s ním bojovať a prinútila ho otvoriť. Ak by to spustil, som mŕtvy. Keď ste boli starší, tak ste mali zomrieť na predávkovanie kokainom a potom, o rok neskôr, ste zažili čelnú zrážku. O chvíľu sa sem vrátime a vy zistíte, že všetko je možné. Nehovorím to preto, aby som vás nejako vydesil, ale som tak nadšený z toho, že vám môžem povedať, že všetko je možné v mene kráľa Židov, Ježiša. O chvíľku sme späť. O chvíľu sme späť na To je nadprirodzené. Opäť je tu Sid Roth a Richard Madison. Richard, veľakrát bolo zaútočené na váš život, aby ste tu dnes nemohli byť s nami. Vyzerá to, ako keby zlé sily vedeli, že ak by sa vám podarilo vyhrať nad nimi v každom zápase, tak by ste mohli pomôcť mnohým ľuďom. Ale prišiel ten najťažší boj. Čo sa stalo pri tej čelnej zrážke? Stalo sa to v roku 1986, 13. apríla. Moju ľavú nohu vtlačilo do pánve, zlomilo bederný klop, zlomilo mi pravú nohu, keďže som nebol pripásaný, vrazil som do volantu, zlomilo mi zopár rebier, pričom jedno z nich prepichlo aortu pri srdci, ďalšie rebro mi prepichlo plúca, mal som roztrhnutú slezinu, zlomený krk aj čelusť, pravé oko mi vypadlo a trvalo 39 minút, kým ma dostali z auta a previezli do univerzitnej nemocnice v Nashville, kde ma hneď pri príchode prehlásili za mŕtvého. Mne by sa zdalo, že už tých 39 minút v aute bez života stačilo na to, aby zničilo váš mozog. Áno. Hlavný traumatológ povedal mojej rodine, že hneď pri príchode ma vyhlásil za mŕtvého a poslal do márnice. Ale potom pocítil, ako by mu niečo hovorilo, aby sa aspoň o niečo pokúsil. Neskôr mi o tom hovoril, ako ma hneď pri príchode vyhlásil za mŕtvého, ale ako by mu niekto hovoril, že sa nemá vzdať. Napísal som na kus papiera Ježiš. On na to, ja netvrdím, že to bol Ježiš. Ale chcel som, aby vedel, čo o tom hovorím ja. Nie je úžasné, že Boh si môže použiť aj neveriaceho, aby urobil to, čo sa rozhodol urobiť. Ale vaše vyhliadky na život vtedy nevyzerali príliš dobré. Povedzte, čo sa dialo ďalej? Dali mi množstvo krvi, ale popri tom som dostal žltačku, mal som otravu krvi, zápal plúc, okolo krku som dostal výstuž, 25 dní čakali, kým mi napravili zlomené kosti, v tele som mal množstvo infekcie, preto som mával vysoké horúčky a tak mi dávali ľadové zábaly a dostal som všetky možné antibiotiká. To povedali lekári mojej rodine. Takisto povedali, že dolná časť môjho mozgu nevykazuje nejakú aktivitu a že sa majú pripraviť na pohreb. Boli ste v kóme? Áno, ale s mŕtvým mozgom. Ako dlho bol mozog mŕtvy? 27 dní. To nevyzeralo nádejne pre vašu rodinu. Povedali im, aby pripravili všetko na pohreb. Čo bolo ďalej? Moja mama odmietla pripraviť ten pohreb a stále hovorila, vy nepoznáte moc môjho Boha. A každé 4 hodiny ma navštevovala so svojimi známymi, kládli na mňa ruky, pomazávali ma olejom a žiadali Boha, aby ma vzkriesil. Keďže som bol v kóme, tak som o tomto nemal ani tušenia. Jedinú vec, ktorú si naozaj pamätám, bolo to, ako som sa posadil, opustil som modlitebnú miestnosť a uvidel som mamu, ako sa modlí inde. Bolo to tretíkrát, čo sa lekári vzdali, priviedli sociálnu pracovničku a povedali našim, že musia pripraviť pohreb, lebo pečeň a ladviny prestali pracovať. Počkajte, nerozumiem. Hovoríte, že ste opustili modlitebnú miestnosť. Ako ste sa tam dostali? Bola to mimotelová skúsenosť. Povedali mojej rodine, keď priviedli sociálneho pracovníka, že moje ladviny a pečeň prestali fungovať. Urobili všetko, čo mohli. 2 dni predtým napravili moje zlomené kosti,
Dali tam tri oceľové platničky, 19 šrobov, dve svorky, pritom náhodou preťali sedací nerv v ľavej nohe a potom to so mnou začalo ísť dole vodou. Neexistuje spôsob, ako rozbehnúť jeho ladviny a pečeň. Život mu udržujú prístroje, takže teraz to musíte podpísať. Ale mama povedala, nie, ideme do modlitebne modliť sa. A ja som išiel popri lekároch a sestričkách ďalej po chodbe. Pamätáte si, ako ste vyšli z tela? Nepamätám si, ako som opustil svoje telo. Ani som netušil, že to je mimotelová skúsenosť. Išiel som po chodbe, popri sestričkách a lekároch, ale keď som ich chcel chytiť, tak som ich necítil. A ani oni nevedeli, že som tam. Potom som vošiel do miestnosti, kde som uvidel moju mamu modliacu sa k Ježišovi. Bolo to počas toho, čo sa lekári už tretíkrát vzdali. V čase nehody som nebol kresťanom a nepoznal som Ježiša ako svojho spasiteľa. Hľadel som na mamu, ako sa za mňa modlí, prehovoril som k nej a ona pozrela mojim smerom. Ale vedel som, že niečo je zlé, lebo ma nevidela. A ďalej sa za mňa modlila. Inštinktívne som spoznal, že musím urobiť to, čo robila ona. Pozrel som hore a povedal, Ježiš, ak si skutočný, príď sem a pomôž mi, niečo je zlé. A v tom som pocítil, ako obrovská ruka prikryla moju hlavu a počul som hlas. Ja som Ježiš, som skutočný, vzkriesím ťa a dám ti novú šancu. A okamžite som sa vrátil späť do tela a načiahol som sa po sestre, ktorá stála pri mojej posteli. Nebola na to vôbec pripravená a ja nie. 10 hodín som už vyzeral ako mŕtvy. Bol som žltý, napuchnutý a smrdel som. Po 9 operáciách ma držalo pokope 400 stehov, v tele som mal 17 drenážnych trubičiek a 18 bola nakrmenie, telo bolo napuchnuté ako sud, otec povedal, že hlavu som mal ako basketbalovú lobdu, a že si musel zapchávať nos, keď sa prišiel na mňa pozrieť, predtým než išli do modlitebne. Keď som sa posadil a načiahol za sestrou, aj keď som nevedel, kde to som a ako dlho som tam, okamžite som vedel, že musím niekomu povedať o tej ruke a hlase. A čo na to tá sestrička? Veď to, čo ste jej vyviedli, to muselo byť na zblaznenie. Keď sa otočila a videla ma, tak odskočila 1,5 metra. Pretože okamžite som odpuchol, bol som človek so zdravou mysľou, všetká infekcia zmizla, boli ste mozgovo mŕtvi a zrazu ste mali zdravú myseľ. Zavolala lekárov, 12 prišli k mojej posteli a všetko možné sa ma vypytovali. Ja som im písal. A dial sa jeden zázrak za druhým. Ako na to reagovala vaša mama? Sestrička videla, že sa pokúšam rozprávať, ale mal som tracheotómiu v krku, zadratované ústa, takže sa to nedalo a nevedel som prečo. Len som sa zúfalo snažil hovoriť. A ja verím, že Boh jej dal pochopenie toho, čo sa práve stalo, tak mi podala papier so slovami, čo sa nám pokúšate povedať. Napísal som a pritom som mal poškodené väzy a terapeutom trvalo niekoľko týždňov, aby mi ich dali do poriadku. Napísal som, je tu kaplnka? Odpovedala, ste vo Vanderbiltovej nemocnici po havárii. Ja na to, je tam červený koberec, zo pár lavíc a mama s otcom sa tam modlia. Boli ste tam niekedy? Nie, nikdy som v tej nemocnici nebol. Pretože ste sa tam dostali v neviditeľnej oblasti, tak ste vedeli farbu koberca aj to, že sa tam modlia. Čo na to povedala? Všetko som detailne videl. Prečítala si to a povedala, na prvom poschodí je modlitebná miestnosť. To by mohlo byť to, čo myslíte, ale nie som si istá, lebo som tam nebola už veľmi dlho. Napísal som, viem, ako to tam vyzerá a moja rodina je tam. Práve som odtiaľ prišiel. To ju šokovalo. Tak si zavolala jednu sestričku, aby na mňa dohliadala, potom odišla, pohľadala druhú a spolu išli vyhľadať moju rodinu. Mama mi povedala, že vošla do tej modlitevnej miestnosti a povedala, prepáčte, nechcem vás vyrušovať, ale je tu niekto z rodiny Richarda Madisona? Mama odpovedala, to je môj syn, ale nejdeme chystať pohreb. Budeme sa modliť, až kým ho Ježiš nevzkriesí. Sestra odpovedala, musíte sa modliť k naozajstnému Bohu, lebo váš syn sa práve prebral z kómy. Takže išla, aby vás videla, prišla s mojou tetou, držali sa za ruky a keď videli, ako sedím, roztriasli sa im kolená. Začali plakať a počul som ich hovoriť. Nemôžem tomu uveriť, Boh to urobil, on to urobil. A pritom mama verila, že budete vzkriesení. Ale keď sa to stalo, prečo tak pevne verila, že sa to stane? Povedala mi, že keď v nemocnici išla na WC, aby si umyla tvár, tak zrazu uvidela v zrkadle obraz, ako som bol prikrytý plachtou. Tá plachta zrazu spadla a premenila sa na slávnostné rúcho. Povedala mi, že vtedy uverila, že Boh ma vzkriesi a použije ako svojho služobníka.
Keď som sa vtedy posadil, pozeral na doktorov a napísal na papier, že ma uzdravil Ježiš, traumatolog nechápal ako to, že som hore so zdravou mysľou. Povedal mi, že pomaly znížia dávky morfia. Odpísal som, Ježiš ma vzkriesil a nie som závislý na liekoch. Pretože vtedy som bol okamžite oslobodený od kokainu, už som ho nechcel, ani marihuanu a alkohol. Preto som usúdil a uveril, že už nepotrebujem žiadne morfium. A napísal som mu to na papier. O 5. po obede sa vrátil späť, pozrel mi do očí a povedal, Richard, keď vás priviezli, prehlásil som vás za mŕtvého. Vy by ste tu už vôbec nemali byť, boli ste preparát, mŕtvola a teraz vyzeráte zdraví. 3 rentgenové snímky ukázali, že ste mali zlomený krk a teraz máme 3, ktoré ukazujú, že ho nemáte zlomený. Dali sme vám obrovské množstvo krvi a morfia. Pamätám si, čo ste napísali na papier. Za celú svoju lekársku prax som nevidel nikoho, kto by dokázal zo dňa na deň skončiť s takou dávkou morfia, akú sme vám dávali. Ak si myslíte, že toto je úžasné, tak počkajte, až sa dozviete, ako bol vyučený v tom, ako uzdravovať iných. 14 ľudí v kóme, z toho 6 mozgovo mŕtvi, sa vrátili do života. O chvíľu sme späť na To je nadprirodzené. Opäť je tu Sid Roth a Richard Madison. Richard bol mozgovo mŕtvy. Ako dlho? 27 dní. 27 dní po strašnej automobilovej havárii. Potom dokonca aj jeho zlomený krk bol uzdravený, ale bol tam problém. Keďže bol mozgovo mŕtvy, tak lekári sa nestarali o jeho zlomené nohy, pretože neverili, že prežije. Ale stal sa zázrak. Richard prežil. Aké to bolo na invalidnom vozíku? Čo povedali lekári o vašich nohách? 25 dní čakali, kým mi napravili zlomené nohy. A pritom mi presekli sedací nerv v ľavej nohe. Z pravej nohy mi vyťahli 3 kosti a povedali, s 3 ocelovými platničkami, 19 šrobmi a 2 svorkami asi nikdy nebudem chodiť. Možno o rok s barlami. Po 49 dňoch v nemocnici som odišiel na invalidnom vozíku. A 8 týždňov na to som sa modlil. Učil som sa, ako sa modliť. Ako používať meno Ježiš. Vtedy ste boli ešte len kresťanské bábetko. Áno, nevedel som nič. So zadrátovanými ústami som sa začal modliť. Ježiš, vlož cit do mojich nôh, aby som vstal a chodil. A zaznel mi počuteľný hlas, šepot, vstaň a choď. Povedal som, Ježiš, viem, že si to ty, ale nemôžem, nemám cit v nohách. Odpovedal, nechoď pocitmi, ale vierou. Ako sa chodí vierou? Povedal, dôveruj mi, vstaň a choď. Uzamkol som kolesa a postavil sa. Moment, nepovedali vám lekári, že to nesmiete urobiť, lebo zničíte všetko, čo vám s nohami urobili? Áno, povedali, že nohami nesmiem zatlačiť o nič. Ani v posteli som sa nimi nesmel posunúť. Keď ste to vedeli, prečo ste vstali? Chcel som sa dostať z toho kresla. A jednoducho som dôveroval Božiemu hlasu. Vedel som, že je to Ježiš, lebo nepriateľ by mi určite povedal, že môžem chodiť. Keď som sa postavil, stratil som rovnováhu. Tak som začal bežať a bežal som do obývačky. Chcel som sa niečoho pridržať, ale okolo mňa bol len voľný priestor. Prebehol som 9 metrov, chytil sa steny a zastal som. Povedal som, Ježiš, práve som vybehol z kresla, už nikdy nebudem o tebe pochybovať. Potom som uvidel, ako ďaleko som od kresla a povedal som, Ježiš, dostaň ma späť do kresla. Čo povedal váš lekár, keď vás uvidel? Pár týždňov po tomto som ho navštívil a chirurg na ortopédii nechcel veriť svojim očiam, keď ma videl, ako som vošiel do ambulancie. Vošiel som tam po svojich. Svoju chôdzu som však nevedel ovládať. Moja teta a ujo mi zohnali takú pomôcku na chodenie, lebo keď som chodil po dome, vždy som sa ich zachytil a skoro som ich zhodil na zem. Mama mi potom kúpila palicu, takže do tej ambulancie som už vošiel s ňou. A lekár nechcel veriť, že chodím po vlastných. Myslel si, že tým zničím všetko, čo urobili na operáciách. Povedal som mu, ale toto je Ježiš, je to moc Božia. O pár dní neskôr som zobral do auta jedného staršieho muža, ktorý stopoval pri ceste. Odviezol som ho vyše 100 kilometrov tam, kde potreboval ísť a keď vychádzal, tak smutne povedal, keby som tak mal palicu, tú svoju som zabudol na tom mieste, kde ste ma zobrali. Bolo mi ho ľúto, tak som mu dal svoju a povedal som, ja si zoženiem druhú. A potom na polceste domov sa mi v duchu ozvalo, Židom 13.2. Otvoril som Bibliu a prečítal si, niektorí z vás nevedomky pohostili anielov. Keď som prišiel do strýkovho domu, tak som mu začal nadšene rozprávať, že ten muž mohol byť aniel. A tam som zistil, že vy môžete mať zjavenie od Boha, ale iní z toho nemusia byť nadšení.
nadšený. Ale teta mi zrazu povedala, kde máš palicu, veď už nekrývaš. Pozeral som dole a povedal, odložil som ju a odtedy som už nikdy nekrýval. Veľmi silne tu vnímam Božiu prítomnosť. Je tu už od začiatku, ale cítim, že teraz stále rastie. Richard, čo sa Boh chystá urobiť? Verím, že Boh chce, aby ľudia začali očakávať niečo nečakané. Verím, že tí, čo nás pozerajú, alebo tí, ktorým sa dostane do rúk záznam tohto vysielania, že aj oni môžu mať takéto pomazanie Božou mocou vo svojich domoch, životoch, môžu kráčať v tom istom pomazaní v tej istej viere, ktoré sú dostupné vám aj mne. Len sa musíte naučiť, ako to prijať. Ja som nevedel, ako sa to prijíma. Mám tu vašu knihu a poviem vám, že som čítal veľa kníh o uzdravení, ale táto je na inej úrovni. Povedal vám Boh niečo o tejto knihe? Povedal mi, aby som ju napísal, a to preto, aby som pomohol Božiemu ľudu naučiť sa, ako prijať od Boha. Vždy, keď ma Boh uzdravil, tak ma naučil niečo o uzdravení. Ako ho prijať, ako ho očakávať, ako uzdravovať iných a ako od nich prijať uzdravenie. Ako hovoriť slova viery a ako stáť vo viere. Ako proklamovať svoju vieru v Boha. Je tak veľa spôsobov, ako prijať od Boha. Raz môžete byť uzdravení jedným spôsobom a druhý raz iným. A práve teraz, v tomto okamihu, mi Boh hovorí, že nás pozerajú ľudia s problémami v bedrových kĺboch. V mene Ježiš. Ste uzdravení, nech tam máte čokoľvek v neporiadku. Bedrá, buďte obnovené. A tak, ako Richard prestal krývať, prestaňte krývať aj vy. V mene Ježiš. A niekoho chrbát bol... Ach, to je úžasné. Akýkoľvek problém ste mali, vstaňte. A Richard vám potvrdí, viera bez zodpovedajúceho skutku je mŕtva. Vstaňte, zohnite sa a uvidíte, že bolesť je preč. A takisto niekoho krk bol uzdravený. Richard, ukazuje vám Boh ešte niečo? Keď ste spomenuli bedro, tak hneď ma napadlo. Sedací nerv. Vnímam, že nás pozerajú ľudia s veľkými bolesťami. Vychádza to z bedra, ale ide to až dole, do nohy. Ostrá, prenikavá bolesť. Noha je tak podráždená, že si ju nemôžete ani prikryť. Ten sedací nerv je uzdravovaný a to podráždenie okolo kosti a nervu odchádza preč, takže už nebudete mať žiadne komplikácie ani bolesti v svojej nohe. Boh vám takisto otvoril dar proroctva. Videli ste v duchu svoju ženu dávno predtým, než ste sa zobrali a ona takisto videla vás. V duchu ste videli veci, ktoré sa potom prihodili vo svete. Mám tu napríklad poznačené, že ste videli mnoho vecí z posledných časov, napríklad vojnu v Iraku, dávno predtým, než vypukla. A Boh vám povedal aj o veciach, ktoré zatrasú svetom. Už v roku 1987 mi Boh povedal o veciach, ktoré sa udejú v roku 89. Aj o zemetrasení v Kalifornii, o tom, ako uvoľní svoju moc, aby umožnil Židom návrat do Izraela. Tak som to začal kázať a hovoriť o tom, že bude vojna s Irakom. Mnohí o mne hovorili, že som blázon. Ale potom sa to stalo. 89. rok, zemetrasenie v San Francisku. Pád Berlínskeho múra a z toho vyplývajúci návrat mnohých 100 000 Židov späť do Izraela a z histórie vieme, ako sa Saddam Hussein pokúsil ovládnuť Kuwait a ako následkom toho vypukla vojna s Irakom. Čo vám Boh ukázal také, čo sa ešte nestalo? Sme veľmi tesne pred udalosťami z Ezechiela 38-39 a takisto ich opisuje Izaiáš 17. kapitola. Veľmi rýchlo zhrňte, o čom sa tam hovorí. Ezechiel 38 a 39 opisuje inváziu cudzích vojsk na pôdu Izraela. Bude to koalícia arabských armád spolu s ruskou armádou, ktorá to bude viesť. Biblia tu opisuje, ako tieto armády budú privedené na to, aby obsadili Izrael. Prípravy na toto prebiehajú už teraz a stane sa to skoro vo veľmi krátkom časovom období. Spomenuli ste ešte druhé proroctvo. To je Izaiáš 17. kapitola, kde sa hovorí, že Damašek sa stane hromadou ruín a viac ho nebude. Udeje sa to skoro? Áno, verím, že skoro. Ešte vám chcem povedať o jednej veci, ktorá sa tiež udeje skoro. Idem teraz prorokovať, lebo Boh mi ukazuje vaše srdcia. Ukazuje mi, že On vás miluje tak veľmi, že Mu nezáleží na tom, čo ste urobili, lebo vás vidí takými, akými by ste mohli byť, akých vás stvoril, aby ste boli. Ak poviete Bohu, že vám je ľúto vašich hriechov, nepotrebujete naučené modlitby. Len povedzte, Bože, Stvoriteľ vesmíru, je mi to ľúto. Verím, že krv Ježiša Krista obmýva moje hriechy. Najlepšie, ako viem, ťa robím svojim pánom. Chcem ťa poznať tak, ako ťa pozná Richard a Sid, a ako ťa poznajú všetci Sidovi hostia.
Chcem mať tvoj pokoj. Len zavolaj. Chcem mať tvoj pokoj. Existuje len jeden skutočný pokoj, ktorý nie je vo svete, v ľuďoch, v peniazoch, ani nie je vo veciach. A ten je v osobnom vzťahu s Bohom. Nie v náboženstve, ale v osobnom vzťahu s Bohom. Hovorím vám, že ste pripravení, aby ste vkročili do najväčšieho dobrodružstva svojho života.